Pamätáte sa na naše predošlé unboxingy, kde sme sa venovali produktom značky Lexon? Ukazovali sme si napríklad retro rádio budík Oslo News Plus, alebo aj štýlové a nadúpané rádio Lexon Rio. Prečo to spomínam? Produkty Lexon majú totižto veľa spoločného. Ich dizajn je naozaj štýlový a originálny. Dizajnerské duo Manuela Simonelli a Andrea Guaglio sa tentokrát pokusili vytvoriť najmenšie Bluetooth repráčiky na trhu a o tom, že sú nielen štýlové, ale aj funkčné, sa presvedčíme v tomto unboxingu. Moje meno je Michal Čabaj a vítam vás pri sledovaní ďalšieho unboxingu magazínu Vždy. Na úvod sa poďme pozrieť na to, čo nájdeme v krabici. V balení nájdeme ďalšie dve krabice, v nich dva repráčiky Lexon Twin Mino Plus, nabíjací kábel USB-C, taktiež dvakrát, a samozrejme nesmie chýbať návod. Hovorí sa, že vo dvojici to jednoducho ide lepšie. A áno, veľkou výhodou týchto malých Bluetooth repráčikov je práve to, že nám dávajú stereo zvuk. Spojené sú technológiou True Wireless. Kúpiť si ich viete taktiež aj samostatne. No a to nám dáva priestor na vyskladanie si napríklad aj rôznych farebných kombinácií. Priam vrecková veľkosť repráčikov nám navyše umožňuje si ich zobrať kdekoľvek a výdrž batérie je taktiež super. Na jedno nabitie nám vydržia hrať až 3 hodiny. Nabíjať ich pritom môžete buď to káblom, alebo, teraz sa podržte, dokonca aj bezdrôtovo. Mne sa do rúk dostali repráčiky v zlatej farbe s lesklovou úpravou, ale na výber je celá farebná paleta. Mňa zaujali aj tie v striebornom prevedení, pretože takáto farba sa na iných produktoch len tak nevidí. Poďme sa pozrieť aj na ďalšie zaujímavé funkcie týchto drobcov. Ak ich máte pripojené cez Bluetooth, vybaviť si napríklad také telefónne hovory pomocou handsfree nebude žiaden problém, keďže v tomto malom tele je zabudovaný aj mikrofón. A ešte jedna zaujímavá funkcia. Môžete ich využiť aj napríklad ako diaľkové odpaľovanie pri fotení. No a čo na záver? Na to, že sú tieto Bluetooth repráčiky malinké, ponúkajú kombinovaný výkon 6 W a hrajú dobre. Potešili ma viaceré funkcie, ktoré sme si spomenuli vo videu a samozrejme aj možnosť bezdrôtového nabíjania. Musím povedať, že dizajnerská dvojica Manuela Simonelli a Andrea Guaglio opäť odviedli parádnu prácu, ktorá poteší nielen dobrým zvukom, ale hlavne štýlovým dizajnom. Veď nakoniec hovorí o tom aj prestížne dizajnerské ocenenie Red Dot Awards.